Bieliace pasiky na zuby Bright White sú zložené zo 4 vrstiev. Z povrchovej úpravy, ktorá zabezpečuje, aby sa pasiky na zuboch nešmýkali, z mineralizačnej vrstvy, bieliacej vrstvy a obalovej vrstvy. Použitie bieliacich pasikov je veľmi jednoduché a účinné. Bieliace pasiky nalepíte na vrchné a spodné zuby a necháte pôsobiť od 5 do 30 minút. Počas tejto doby začnú látky nanesené na pasikoch vyplávať zafarbené pigmenty na povrch zubu a po 14-dňovej kúre tak docieľa vybielenie zubov až o niekoľko odtieňov. V balení je priložený merač odtieňov zubov, aby vám bolo hneď jasné, o koľko sa vaše zuby vybielili. Na bieliacich pasikoch je najlepšie to, že ich môžete používať pri bežných, každodenných činnostiach, či už ste v sprche, kuchyni alebo na ceste do práce. Bielenie zubov je darček, ktorý si doprajete sami, no ocenia ho ostatní. Tak rozžiarte seba aj svoje okolie vďaka revolučným bieliacim pásikom na zuby Bright White.